Ešte raz pekný večer. Aj dnes pre vás máme pripravené aktuálne správy z Košíc. Tu je ich prehľad. Parkovacia spoločnosť EEI zaviedla novú mobilnú aplikáciu. Od pondelka si ju stiahlo viac ako 50 ľudí. Žirková, Kozák, Libáb, Sotka sa delia o stenu. Tváre športových legend zdobia múr na Furči. Nový projekt arcidieceznej charity Hlinený Dukát má zabrániť zneužívaniu almužny pre bezdomovcov. Parkovacia spoločnosť EEI zaviedla novú mobilnú aplikáciu. Má pomôcť odhaľovať zle parkujúce autá v zónach s regulovaným parkovaním. EEI ju spustila začiatkom týždňa. Podľa údajov Google Play si aplikáciu zatiaľ stiahlo viac ako 50 ľudí. Aktivisti, ktorí na zavedenie aplikácie reagovali okamžite, by týchto 50 ľudí nazvali bonzákmi. Podľa webovej stránky občianskej iniciatívy Nezaplatím EEI ani cent, občianska neposlušnosť, má opatrenie jediný účel – zvýšiť platobnú disciplínu tak, aby EEI zarábala viac. Aplikáciu by pokojne nazvali bonzáčik. Prídem k danému autu, ktoré by som chcel skontrolovať, lebo možno sa mi nezdá, že prečo tamto auto vlastne stojí, že myslím si, že zaberá možno miesto mne a nemá zaplatený lístok alebo nemá platnú rezidentskú kartu, tak vlastne sa postavím k tomu autu, naťukám do tej aplikácie jeho vlastne poznávaciu značku alebo evidenčné číslo a aplikácia to teda i hneď vyhodnotí, že či tamto auto môže stať alebo parkové zaplatené nemá. V prípade, ak nemá, tak môžem upovedomiť mestskú políciu, ktorá potom príde a rieši túto vec ako priestupok. Ak si aplikáciu stiahnete a použijete ju, je len na vás, či informáciu o zle zaparkovanom aute mestskej polícii nahlásite alebo nie. Našim cieľom je pomôcť ľuďom upozorniť mestskú políciu na auta, ktoré porušujú predpisy a zaberajú parkovacie miesto v rezidentských lokalitách vodičom žijúcim týchto zónach. Aplikácia je k dispozícii pre zariadenia s operačným systémom Android a iPhony. Systém funguje na základe GPS lokalizácie. Bolo treba, aby reagovali na tie fotky, ktoré ich odfotili, ako zle urobili parkoviska, ako zle dávali papuče, dávať nemali a nevideli, komu dávali a tak ďalej. Takže o tejto aktivite súkromnej firmy za štátne peniaze daňových poplatníkov, ktoré tiskajú do našich pánov v Bielom dome a tak ďalej a do mesta je to, o čom hovoriť. Okrem toho, že tú informáciu teda počujem prvýkrát, tak by som bol rád, aby sa s tým parkovaním spravil troška iný poriadok ako to, že by sme jeden sused na druhého bonzovali. Z jednej strany je to, myslím, že neviem, dobre asi, lebo vy zaplatíte a niekto nie, tak aspoň môžete niekoho nahlásiť. Ale zase na druhej strane nahlásite, príde pokuta tomu dotyčnému a idú peniaze zase do súkromnej vlastne kapsy. Takže skôr by som, kebyže to bola mestská akože aplikácia, že mestu, že by to išlo ako takto. Tak vzhľadom na to, že v Košiciach je väčšina tých parkovacích miest platená, tak je to veľmi férové voči tým, čo si túto povinnosť plnia zaplatiť. A jednak môže to pomáhať veľmi policajtom. Takže môj názor je k tomu kladný, hoď určite by sa dalo vzvedať aj zo pár negatív, ale bolo by ich veľmi málo a neboli by tak proste nejak závažné. Spoločnosť EEI aplikáciu spustila špeciálne pre Košice. Zatiaľ si ju stiahlo viac ako 50 ľudí. Ľubomír Ferko a Malka Sýkorová, Televízia Košice dnes. O mužovi, ktorý v pondelok nahlásil bombu na košických súdoch, rozhodli. Okresný prokurátor navrhol jeho vzatie do väzby. Obvinený bol z trestného činu šírenia poplašnej správy. Košické súdy boli kvôli nahláseniu bomby evakuované v tomto roku už 20 krát. Naposledy v pondelok. Muž zavolal na linku mestskej polície v Košiciach, že na košickom súde vybuchne bomba. Ľudí z budovy evakovali, no bombu nenašli. Ako informoval Milan Filičko, hovorca krajskej prokuratúry, bombu nahlásil pravdepodobne preto, že v pondelok mal mať súd, kde mu hrozil pomerne vysoký trest. V prípade dokázania viny mu hrozí až 8 rokov väzenia a náhrada škody. Basketbalistka Zuzana Žirková, hokejista Igor Liba, futbalista a tréner Ján Kozák a horolezec Jozef Psotka. Tváre štyroch košických športovcov zdobia od dnes múr pri pošte na Furči. Projekt vznikol v rámci týždňa dobrovoľníctva. Starosta chce v skrášľovaní sídliska pokračovať.
Grafik Martin Marko pracoval na návrhu od začiatku týždňa, z toho 2 dní trvala samotná maľba na stenu. To skôr proste maľba sprejom, hej, na verejný priestor, tak akože má to nejakú podobu tých grafitov, ale nie sú tam tie písmená, čo bežne každý vidí. Zároveň dobre takú možno trošku komiksovú, nie nejakú fotorealistickú maľbu. Toto je lepšie, to je pre mladých, to je teraz in, si myslím. Nápad vznikol ako pokračovanie jarných aktivít, kedy premenili podobný múr na Ovrúdskej ulici na dielo s rozprávkovými motívmi. Vnímame to ako nejakú aj možnosť alebo úprava práve medziblokových priestorov alebo nejakých verejných priestranstiev. A v tom ďalej chceme pokračovať. Máme naplánované v priebehu jary budúceho roku viacero takýchto malieb, takýchto grafitových stien v našej mestskej časti aj počas takého pripravovaného graffiti festivalu. Na oficiálne dokončenie steny prišli osobne Eva Mateová, sestra už zosnulého horolezca Jozefa Psotku, bývalý futbalista a súčasný tréner slovenskej futbalovej reprezentácie Jan Kozák a hokejista Igor Ryba. Tak vystihol to celkom, keď si spomeniem na tie roky. Áno, bol som oveľa mladší tam, krajší, no ale skutočne vystihol ten dobrá práca. Aj časy 80-tých rokov, kde som prišiel do Košic a tie najlepšie roky košického hokeja som zažil, tak to je presná podobizeň, ako som vyzeral. Cecília Smoradová a Patrik Struk, Televízia Košice Dnes. Všetci štyria športovci patria medzi legendy nielen v Košiciach, ale na celom Slovensku. Pri graffiti stene na Furči si zaspomínali na vrchol svojej kariéry a skonštatovali, že so športom to v Košiciach v súčasnosti nie je žiadna sláva. Myslím, že nastala doba, aby sa šport propagoval, pretože Košice je veľké mesto a šport celkovo je na ústupe. Keď si pamätám časy, keď Košice boli majstri v hokeji, o futbale a fádzanej, nosné športy, ženy v basketbale, čiže nosné športy, všetko na prvom mieste a teraz sme na ústupe, takže treba propagovať šport, pretože ja som stále optimista, presvedčený, že opäť sa nájde nejaká skupina ľudí, nie jeden človek, ale skupina ľudí za podporu mesta, župy, aby boli vytvorené podmienky pre deti a postupne aj pre dospelých. A to, tí ľudia, čo tu bývajú a budú schodiť dookola, tak to každý deň si všimnú a si spomenú na tie časy. Tie 80. roky, kde sme ten košický hokej, kde bol košický hokej na vysokej úrovni, práve na vysilni v Československu. V tej dobe Košice žili športom. V dnešnej dobe to je všetko, len sa schovávame, rozprávame. A každý vie, ako vyzerá košický šport. Či pozrieme sa na fotbal, hádzana není, vodné polo len tak prežíva. Basketbal máme Good Angels, ktorí sú jediní, neby tých fanatíkov, ktorí sú tam. Takže a ostatné športy ani nehovorím. Zápasenie, veď to bolo box, to všetko fungovalo v Košice. Každý jeden šport. A teraz, keď pozrieme, tak je to bieda. Aj Košičania dali športovcom za pravdu. Kedysi slávne FC VSS, FC Lokomotíva či prvoligoví hádzanári sú už dnes minulosťou. Košičania vnímajú ako úspešný, ale tým basketbalisti je Good Angels. Košiča sa darí akurát tí, ktorí zadarmo behajú a propagujú svoje oblečenia, nič viacej. A mesto základné veci nemá splnené a vytvorené podmienky na to, aby sa ten šport rozvíjal a vyvíjal a tak ďalej. Ktorý klub napríklad je taký akože veľmi úspešný? Good Angels. Iné športy. Hádzana bola už není. Atletika. Veľdákov je to nepotiahnu. Vieme. No a niečo o čom hovoriť. To je taký humbuk a vieme, to sa prezentuje za tým športom. Košice a tak ďalej. Mm-hmm. Človek, ktorý kúpil stranu v dedine malej a na základe tej strany bol poslancom v parlamente a tak ďalej. Menovať nebudem, viem, ako hovorím. Ale alkohol mu chutí. Veľmi to nevnímam, lebo to ani nemám nejak šancu sledovať. A v médiách ja mám tiež pocit, že o tom sa malo rozpráva. Hoď párkrát za rok mám možnosť zachytiť na hlavnej ulici zo pár športových udalostí alebo všeobecne v Košiciach niečo väčšie, čo sa dostane už aj ku mne. Ale myslím si, že sme na tom lepšie než väčšina ostatných miest, ale určite by sme mohli byť ešte ďalej. A tie peniaze, ktoré mesto vkladá do športu, vkladaj na nesprávne čísla účtov.
Fugerovú ulicu od zajtra sprejazdnia v plnom profile. Dnes mali na ceste ukladať posledné živicové vrstvy. Ulicu čiastočne uzavreli začiatkom augusta pre nevyhnutnú výmenu povrchu cesty. Predpokladaný termín ukončenia prác bol 18. september. Po odkrytí všetkých vrstiev ale zistili, že podložie nemá dostatočnú únosnosť, preto ho cestári museli spevňovať na požadovanú úroveň. Oplotenie na Továrenskej ulici už vymenili za pletivové. Dlhé týždne chodili chodci cez priechod na Továrenskej ulici s nasadením vlastného života. Cez plot, ktorý ohradil stavenisko Mlynskej bašty, nevideli prichádzajúce autá. Rovnako vodiči nevideli chodcov prichádzajúcich zo zastávky. Developerská spoločnosť prisľúbila, že nepriehľadné oplotenie vymení za pletivové ešte koncom augusta. Urobili to až včera. Dôvodom malo byť to, že pre množstvo stavieb v Košickom kraji dodávateľ nemal dostatok pletivového oplotenia. Materská škola Park Angelinum dnes slávnostne otvorila novú prístavbu. Začali s ňou ešte v novembri minulého roka, dokončili ju v júni. Vďaka tomu v škôlke pribudlo 25 nových miest pre deti, dvaja pedagogickí a dvaja nepedagogickí zamestnanci. Na rozšírenie kapacít materskej školy Park Angelinum prispelo Staré mesto sumou takmer 46 000 eur. Ďalších 40 000 čerpalo z dotácie zo štátneho rozpočtu. Každý z nás už určite pomohol bezdomovcom je nejakými drobnými. Mnohí tak ale nerobia práve preto, že si myslia, že bezdomovec peniaze nepoužije na jedlo, ale na alkohol či cigarety. Zamedziť zneužívaniu peňazí má nový projekt arcidieceznej charity s názvom Hlinený dukát. Nocľah, sprchu, ošatenie či jedlo dostanú ľudia bez domova za hlinený dukát, ktorým môžete darovať na miesto skutočných peňazí. Hodnota jedného je 50 centov. Arcidiecézna charita sa inšpirovala v Prešove, kde podobný projekt funguje už tretí rok. V Prešove funguje systém výmenných poukazov, teda sú to papiere, ktoré si obyvatelia môžu zakúpiť v rámci gréckokatolíckej charity a následne ich použiť v týchto zariadeniach. V Košiciach sa snažíme to rozdistribuovať aj na iné miesta, nie len pre veriacich, pretože je to celospoločenský problém, ktorý nachádza uplatnenie v širokej škále verejnosti. Dukáty vyrábajú osamelé matky v krízovom centre v Košickej Novej Vsi v rámci pracovnej terapie. Kúpite ich nielen v kostoloch. Bude sa dať získať v prvom rade v našej sociálnej poradni na Bočnej 2 v Košiciach. Rokujeme s magistrátom, s mestským informačným centrom, so železnicami a hlavne teda aj vo farnostiach alebo v dome svätej Alžbety, kde vlastne záujemcovia alebo obyvatelia Košic budú mať možnosť priamo si tieto hlinené dukáty nakúpiť a následne namiesto financií pomôcť ľuďom bez domova, ktorých stretávajú na ulici alebo pri východe z kostola väčšinou. Hlinené dukáty sú zaujímavé aj svojou symbolikou. Dukátu, ktorý je symbolom bohatstva, a hliny, ktorá je symbolom chudoby. A práve týmto spojením, hlineným dukátom, chceme poukázať na to, že aj chudobný človek môže byť bohatý, ale musí mať pokryté základné životné funkcie. Dukáty by sa mali do ulic dostať už v októbri. Podľa odhadov žije v Košiciach približne 800 ľudí bez domova. Charita poskytuje prístrešie a stará sa o približne 200 z nich. Robo Hakl a Cecília Smoradová, Televízia Košice dnes. Prichádzajúcu jeseň bolo vo vzduchu cítiť aj dnes. Na Furči už takto zafarbila stromy do jesenných farieb. S letom sa na dobro rozlúčime už v piatok, kedy sa oficiálne prehúpneme do ďalšieho ročného obdobia. Poďme sa ale pozrieť, či mu teploty budú zodpovedať aj v nasledujúcich dňoch. Už v noci môžeme očakávať prehánky a pršať bude aj počas zajtrajšieho dňa. Okrem dážnikov budeme pravdepodobne potrebovať aj gumáky, pretože pršať bude až do víkendu. Teplota sa bude pohybovať okolo 15 stupňov, no pocitovo môže byť ešte chladnejšie, pretože bude fúkať severný vietor. Podobné počasie ako v Košiciach je aj v Budapešti. O čosi krajšie bude v Paríži, kde teploty ešte stúpnú nad 20 stupňov. Zamračené, no bez rážok bude vo Varšave. To bola aktuálna predpoveď počasia. Na aktuálne správy z Košíc sa môžete tešiť opäť zajtra. O 18:45 vám ich prinesie Peter Dudovič. Majte ešte pekný večer a dovidenia.